Dobre, tak ja len skrátke, ja nechám hovoriť svoju pozitívnu prezentáciu. Takže by sme vás privítali všetkých, sme radi, že ste si našli čas. Že ste si našli čas, že ste prišli. Vlastne takéto školenie, ono pôvodne malo byť nejakým spôsobom interné, ale chodili sme sa na tak vlastne, že je to téma, ktorá by mohla zaujímať aj ostatných ľudí, tak sme z toho spravili interné, externé školenie, školenie alebo nejakú prezentáciu. A je to vlastne také prvé školenie, väčšie v tejto budove, ktoré sme sa mali vlastne na škole nejaké iné, môžete sa nájsť aj na Facebooku, ktoré bude zaujímavé. A do budúcna plánujeme tie školenie viacej. A už teraz by sme vás radi pozvali vlastne v apríli, predbežný plán je 10. apríla, tomu vám nepovieme, z toho dôvodu, lebo sme si sledovali náš Facebook. A chceli sme to školenie robiť potom trošku také viacej voľnejšie, spojíme to s vyvoláčkou. Takže toho 10. apríla je taký predbežný plán, tak vás privítame aj potom, keď vás Martin presvedčí, že to stojí za to, aby ste prišli aj v apríli. No a sasku možno povie viacej, ale vlastne ako sme tomu dostali. Dostali sme sa k tomu cez vlastne rumetre zrevizovaného našeho veľkého projektu, to sú letenky. A vlastne spôsob, akým fungujeme v tejto firme, je taký, že naši programátori si viac menej môžu vybrať, môžu vyjadriť svoj názor k tomu, ako chcú jednotlivé veci robiť. A Martin a kolegovia z leteniek sa rozhodli, že budú robiť vlastne redesign aj prostredníctvom Saska, prešiel, ktoré už bude Maťa. Takže, Maťo. Takže ešte raz vítajte. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Martin Čuchta a budeme prednášku o SAS. Takže začneme jednoducho s tým, čo je to SAS. Takže v prvom rade nie je to žiadna novinka. SAS vznikol už v roku 2007 a aktívne udržiavame to dnes. Je to skriptovací jazyk, na rozdiel od CSS-ka, čo je vlastne deskriptívny jazyk. Má dve hlavné syntaxe, SAS, ktorá je staršia, a súboj s výkonom SCSS, ktorá je novšia a považuje sa viac menej za takú aktívnejšiu, za hlavnú syntaxu. Väčšinu príkladov, ktoré nájdete na internete, nájdete väčšinou SCSS. Je napísaný v Ruby, a teda Ruby musíte mať nainštalované, ale existujú už aj implementácie v PHP-čku a najnovšie aj v C-čku. Prečo SAS? Pretože CSS-ko, keď sa vyvíjalo, jeho vývojári si dali za úlohu urobiť ten jazyk čo najjednoduchší. Vtedy boli stránky veľmi jednoduché prakticky a bolo ich veľmi málo, chceli to rozšíriť medzi ľudí a preto ho nerozšírili od ktorého sú premenné a rôzne cykly. Ako sa ale projekty stali väčšími a väčšími, stali sa neudržateľnými, tak nám prichádza na pomoc SAS. Proširuje CSS-ko o zamorenia, premenné, dedičnosť, mixiny, operátory a funkcie a o každom bode si niečo povieme. Najprv ale, ako to funguje? Najprv si zvolíme syntax, ktorý chcete písať. O syntaxiach poviem neskôr. Čiže súbory typu SAS alebo SCSS. Ak ste spokojní so svojím kódom, kompilujete ho pomocou CSS preprocesora, ktorý z tohto kódu vytvorí klasické CSS, ktoré poznáme dnes, ktoré sú iné použiteľné v HTML stránke. Poďme na rozdiely syntaxy. Najprv SAS, ktorá je staršia a svojím výzorom viac pripomína jazyk HAML. Ak to poznáte. Veľký dôraz sa to dáva na odsadenia. Keďže tu nie sú zložené zátvorky, ako v CSS-ku, musíte dať pozor, ako každý riad odsadíte. Takisto si môžete všimnúť, že tu nie sú žiadne bodkočiarky. Mnoho iných vecí je tu v skrátenom tvare, dá sa povedať, že to je taká skrátená syntax. Potom ale SCSS, to vám bude veľmi povedomé, je to v podstate, ako keby ste písali CSS-ko, akurát máte všetky tie superpowers, máte premenné, máte cykly, máte všetko. Čo sa týka dvoch formátov písania kódu, sú zameniteľné. Takže v akomkoľvek bode svojho projektu sa môžete rozhodnúť,
že prejdete zo SAS na STZ alebo naopak. Stačí na to jeden príkaz do konzoly a celý projekt vám to prekonvertuje tak, ako máte v tej istej štruktúre na ten druhý formát. Platí ale, že projekt musíte písať buď v SASe celý, alebo v STZ celý. Prvá vec, prečo by ste si mali zamilovať a prečo ste si zamilujete SAS, to je možnosť zamorenia. A to vyzerá takto. Všetky príklady, ktoré budú tu uvedené, budú písané v STZ, keďže to je hlavná syntaxa. Že vidíme, že Eličko je zamorené v UL-ku. A to nám poskytuje, povedzme, možno aj prehľad o tom, ako je HTML písané. A je to oveľa jednoduchšie na pochopenie, keď niekto príde po vás, tak hneď vie, že Eličko je v UL-ku. Nie, že by nebolo, ale chápete princíp. Čo nám to vygeneruje? Vygeneruje nám to niečo ako tento kód. Tu môžem spomenúť, že presadzuje sa tu princíp DRY, teda don't repeat yourself. Teda nemusíme viackrát písať tú UL, to nemusíme viackrát definovať tie štýly. Stačí nám brať. Ďalšie veci sú premeny. My si v našom projekte môžeme zadefinovať akýsi konflikt, akýsi výchozie premeny. Napríklad ako základnú farbu, ktorú si nastavíme, základný font a základný font size. To znamená, že v celom projekte bude náš grafický manuál, to nazvem, alebo dizajnový manuál, konzistentný. Okrem týchto vecí si môžeme samozrejme zadefinovať radiusy, paddingy okolo batnov, marginy treba, to je jedno. Všetko si zadefinujeme a potom to jednoducho používame v kode. Premene majú scope. Čo sa týka tejto záležitosti, v SASe ten scope nebol. Bol pridaný až v neskôrších verziách. Pre tých, čo nevedia, čo je scope, je to... Je to niekto, kto nevie, čo je scope? Mm-hmm. je to oblasť platnosti premennej. Čiže keď si zadefinujeme napríklad premenu BG, momentálne, sa nachádza v globálnom skope. To znamená, že ak niekde použijeme, napríklad tu, doplní sa tam červené. Ale, čo sa týka vnútorných lokálnych skopov, dílko má lokálny skop, a keď si v ňom zadefinujeme tú istú premenu, a dáme jej zelenú, tak ju môžeme použiť iba v tom danom skope a v jeho zamerení. Dedičnosť prevráta od objektov orientovaných jazykov. Veľmi podobná rozšíruje vlastnosti. Klasický príklad, máme základnú klasu pre tlačítko, nejaký displej, jasný padding, každý to poznáme. A potom máme niečo, čo rozšíruje túto klasu. Trebárs zmeníme pozadie toho tlačítka. Potom máme ďalšie, ako to je button success a tak ďalej, button fail. Nevýhodou tohto riešenia ale je, že v HTML-ku musíme napísať dvoma klasami button primary. To v SAS-ku vieme veľmi elegantne vyriešiť, a teda dávať pozor týmto, keď pridáme klauzulu extend. Extenduje tú klasu, ktorú teda uvedieme. Dá sa povedať, že on doslova prekopíruje ten kód a vloží ho na miesto volania extendu. Možno sa pýtate, či nedôjde tak ku kopírovaniu kódu. Nebudeme mať kód dvakrát. Takto ale vyzerá hotové CSS-ko. Ako vidíme, pre button a pre button primary sa vlastne definuje ten pôvodný button, alebo sa vláda ten pôvodný button. Môžeme HTML-ko písať jednoducho len button primary. To je dedičnosti. Ďalej tu máme mixins. To neviem dosť dobre preložiť. Neviem, či existuje vhodný ekvivalent na slovenčine, ale môžeme to považovať za akési funkcie, ktoré môžu prijímať argumenty. Mixing si zadefinujeme takto, aby to border radius s argumentom radius. Tento mixing robí to, že ak ho zavoláme, na miesto volania sa doplní kód v tele tohto mixingu. Radšej jeden príklad do 1000 slov. Include border radius s argumentom 10 pixelov, tam vygeneruje CSS-ko, takéto.
Takže môžeme to použiť na rôzne prípady. Jednak vendor prefixy, ktoré je fakt otávne písať dookola. Jednak gradienty trebárs, alebo animácie. Partials. Partials, ďalšia feature, Saska, sú to čiastkové súbory, ktoré rozlišujeme tak, že začínajú prefixom počiarkovník a popisujú určitú špecifickú časť stránky. Môžeme tam zadefinovať napríklad, budeme mať čiastkový súbor pre všetky formuláre. Prípadne čiastkový súbor pre všetky tlačítka, ktoré by vyzerali takto. Buttons, SCSS, Fonts, SCSS. Ale môžeme ísť ďalej a definovať a tie formy rozbiť ďalej napríklad na checkboxy, na selectboxy, na čo najmenšie kúsky. Prípadne môžeme zvoliť ďalší prístup a definovať tak časti stránky. Napríklad header, footer, tie sa nemenia, každý bude hneď vedieť, kde hľadať, keď bude chcieť upraviť niečo v headeri. Header bude mať možno 100 riadkov, je ľahko upraviteľný, footer takisto. Čo je dôležité je, že tieto súbory pôsobia ako uzavreté celky. To znamená, môžete si to zobrať a použiť niekde inde. Výhodou je, že sa nekompilujú do vlastného CSS súboru. Teda, možno sa pýtate, ako sa teda kompiluje, alebo do čo, ako ich použijem. Vkladajú sa do bežných CSS súborov pomocou klauzuly import, kde uvedieme, aký partial tam chceme vložiť. Všimnite si, že bez prefixu, lebo SAS si vie teda odvediť, že ide o prefix a import je tam tento. Netreba sa bať projekt štruktúrovať na mnoho súborov, na mnoho parciálnych súborov, pretože koniec koncov, aj keby ste ich mali 300, skompiluje sa vám to na jeden jediný, tam, kde ho použijete. Ďalej SASko obsahuje vstávané funkcie, ale tu na pre vysvetlenie príkladu ešte vysvetlím syntax. Klasický prípad, chceme definovať link, alebo teda štýl pre link. A chceme definovať, ako sa bude správať, keď poviem prejde o myšku. Ampersand, ktorý tam vidíte, odkazuje na rodičovský element. To znamená, vo výslednom CSS súbore sa tam doplní A, čiže A do bodka HOV. Poďme ale na tie vstávne funkcie. Vidíme darken. Veľakrát potrebujete urobiť to, že keď prejdem po linku, trošku sa stmaví, neviete o koľko, proste sa stmaví, musíte zobrať color picker, zistiť, čo by bolo dobre a potom to tam doplniť. Zabera to množstvo času. Existuje takáto stávna funkcia darken, kde ako prvý argument dáte farbu a ako druhý argument dáte o koľko sa má stmaviť. Vygenerovaný CSS súbor vyzerá takto. Keď vidíme, že v prvom prípade je červená, pri hoveri je nejaká tmavšia. Neviem, či to bude dosť dobre vidno, ale prvý odkaz je červený, druhý je trošku tmavší, taký by mal byť pri hoveri. Máme aj ďalšie vstávne funkcie, operácie s farbami, je ich veľké množstvo, okrem darken máme lighten, RGBA, ktorý napríklad ako prvý argument zoberie farbu, druhý argument, o koľko sa má spriehľadniť, a výsledkom je priehľadná farba. Má tých funkcií spustu pre prácu s farbami. Operácie nad zoznamom, ktoré sú samovysvetľujúce a zoznamy patria už do pokročilejšej kategórie, takže ich to nebudeme rozoberať. Matematické funkcie, ktoré sú takisto samovysvetľujúce. Keď už som pri matematických funkciách, uvediem, že je možné používať aj operátory v SASku. Čiže povieme 1m plus 1m je 2m. To je jasné. Ale nemôžeme napríklad robiť veci ako 1m plus 1px, pretože by to, no, kompilátor by nám to nezožal. Nevie, čo tam doplniť. Môžeme používať operátory sčítania, odčítania, násobenia, delenia a modulo. Takto môžeme napríklad ten tretí riadok môžeme definovať pomer, kde najlepšie bolo teda využiť pramenné, nie takto nejaké magické číslo písať do kódu. Riadenie toku, v SASe môžeme riadiť tok pomocou štyroch klauzul if, while, for a each. Poviem len veľmi krátko, if trebárs
využite, keď máme tmavý button, chceme dať do neho svetlé písmo. Keď máme svetlý button, chceme dať tmavé písmo. While a for, klasické cykly, pervers, keď chcete generovať aj 50 odtieňov sivej, to je jedno, klasy. A each je na operácie na zoznamu. To si ale necháme na inkedy. To je rozsiaľ všetko. Kompas. Ak si spomínate na mixing, ako sme ich definovali, definovali sme tam vendor prefixy. A možno vás napadlo, že tak dobre idem si definovať vendor prefixy pre všetko, čo vieme. Ono niekoho už napadlo a vyvinul framework pre SAS, ktorý sa volá Kompas. Ten, okrem iného, obsahuje tie vendor prefixy, obsahuje podporu tvorby spriteov, kedy viete doslova na dvoch riadkoch SAS súbore alebo SCZ súbore vytvoriť kompletný sprite sheet z dostupných súborov. Len zadáte cestu k súborom a poprípade nejaké pravidla tvorby sprite sheetu a on vám vygeneruje kompletné CSS pravidla pre použiteľa sprite sheetu. Okrem iného ponúka aj možnosť minimalizácie alebo teda output style a môžeme to generovať ako minifikovanú verziu, teda bez komentárov, bez medzier, bez akýchkoľvek zbytočných vecí, alebo to môžeme generovať ako ľudský čitateľnú verziu, tak ako ju poznáme. Obsahuje ďalšie stálne funkcie, medzi ktoré patria aj goniometrické funkcie, keby to niekto potreboval v dizajne, a rôzne ďalšie operácie s farbami a tak ďalej. Spomeniem odporúčané materiály, tak určite oficiálna stránka saslang.com, kde nájdete podrobne kroky k inštalácii SASu, potom veľmi, veľmi dobrý zdroj informácií thesasway.com, kde vás stránka krásne prevedie od beginnera do experta rôznymi problémami. A samozrejme compassstyle.org, ktorá, no, stránka pre framework kompasu. Záverom by som povedal, že SAS je, alebo vás teda upozornil, že SAS nie je niečo, čo bude kopísať za vás. Nie je to niečo, čo vás bude viesť za ručku, ale je to veľmi mocný nástroj, ktorý, ak sa využije zle, môže spôsobiť oveľa väčší bordel, ako keď píšete obyčajne CSS, spôsobite si bordel. Najmä z toho dôvodu, že máte k dispozícii o mnoho viac nástrojov, o mnoho viac možností, ako ten kód napísať. A to je všetko. Ďakujem. Môžeme otvoriť diskusiu. Máte ich otázky? Je nejaká podpora pre Galt alebo pre Grant? Galt má určite to. Aj Gant, ale tiež musí, že musí byť nainštalovaný Ruby. No jasné, akože hej. To kvôli kompasu. Tak Grant... Grant je len tasker, takže... No to jasné, hej, lepší, ako sa to dá nebrať, je veľmi jednoduché. Áno, to akurát zavádzame teraz, to sme sa zhodli na tom s Maťom, že na tých letenkách to je obrovský portál a bez toho sa tam asi nezrobíme, takže treba tomto všetko zautomatizovať, lebo by to všetko naťahuje čas. Keď ste sa rozhodovali, prečo ste sa rozhodli na SAS a nie LES? No, ja som si pozeral určité, robil som si istý výskum, nepovedal som hneď, že SAS alebo LES, ale rôzne porovnania, ale hlavne vychádzam z môjho pohľadu to, že SAS je viac používaný momentálne a je väčšia komunita za ním a nájdete za ním viac projektov, ktorých podľa môjho názoru. Čiže toto sa len musel viac vypašovať. Áno. Dobre, čiže je tam nejaká funkcia, ktorá je... No, ktoré si súbe zvolenie. Ešte potom tu máme stylus, ale o tom veľmi malo počuť, takže to som aj neuvažoval. Ešte mám otázku. Do premeny môžeš zakladať aj niečo iné ako reťazce? Lebo som videl, že tam si len hodnoty zadal buď pixele, alebo Arial, alebo rôzne také, ale tu môžeš napríklad celú vetvu takým nástrojom do toho vložiť. Pokiaľ je, dobre, máš mixing. To je mixing, to čo chceš ty spraviť. No. A ako
ako prebieha kompilácia? Ako proste, keď vyvíjaš stránku, píšeš to v Sasku, to len safeneš a ti to prekompiluje? Existujú dva spôsoby, samozrejme, stále sú dva. Jednoduchší je na definácii, napríklad do Stormu, ako používame tzv. Watcher, ktorý bude sledovať štruktúru a keď sa niečo zmení, potom povieme, čo má urobiť. Čiže v tomto prípade urob kompas compile. Aj kompas ako program compile. A druhý spôsob je ten, že nastavíte, príkazom riad, teda samozrejme, watch, kompas watch, aj, a on vám to automaticky, keď to nechajte bežať, vám to bude automaticky kompilovať, keď sa niečo zmení. Takže a je to rýchle, aj pokiaľ máte otázku tu, či je to rýchle, tak je to rýchle a v podstate to nepôsobí ako žiadne zbrzdenie, ja to savenem a idem sa podľa na stránku ide. Nepozerám si, či vo Photoshope sú nejaké pluginy, ktoré ti dokážu vypliť v Sasko. Myslím, že jasne. A mne nezrychle to by to robilo pri písaní, lebo jedne, že by si dostal výstup už nejaké PNGčka, nejaké PNGčka plus kód CSS-kový. Jedna vec, ale teraz si nespomeniem na názov. Kamarát to mi propaguje. CSS. Určite sú do Sketchu. No ale to je Mekovský prúd. Ja myslím, že firma SOS, ale taký načo. Oni sú Češi, to aj Seganičani, ale oni sú najväčšie také. Je, sú plugin-y, ktoré ti vygenerujú rovnosť štýly, napríklad si zadáš, vieš, ak máš... Je, len či mám to takú programátora, nebude potom robiť board, ale... Tak vieš, že ono, keď sa prvýkrát generovali stránky v boarde, tak ti to tam dalo toľko balastov okolo toho, že... No proste nejaké režimy na to niečo naviac tam bude. Najlepšie by sa napíše sám, samozrejme. A nehovoriac o tom, že určite by som negeneroval celé CSS-ko z Photoshopu, lebo no, určite ti to tam... Jasné, ale tam to asi celé nie je, ale len patrónime na také veci, myslím, že tu je tam. Hej, ten layer style to vlastne predstavuje CSS-ka. A možno si to hovoril, ale to som nepostrehol, ale vieš do SAS-ka importovať už hotové CSS-ko, že máš... Proste skompilované CSS-ko a chceš... Na to, existujú na to plugin. Ja to väčšinou robím tak, že existujú konvertéry online, hej, pre vás, kde zadaš CSS-ko, ti to rovno vypúde, buď SAS alebo SCSS. Mm-hmm. Samozrejme, je lepšie si to upraviť potom, ako to upraviť, lebo tak nie, že to vytvorí úplne optimálne. Nie, ale napríklad je, že robíš 50 e-shopov, ktoré majú základ rovnaký a už mimifikované CSS-ko, ktoré nikdy v živote nebudeš potrebovať upravovať, či sa dá inkludnúť CSS-ko, ale nedá sa. Pokiaľ ja viem, nie. Existujú na to rôzne pluginy, rôzne ako v Ruby sa tam zrieva, že Gemmy, a tieto dokážu, ale v základe nie. To by som aj nechával na tento, proste keď si spravíš ten grunt, nejaký automat na to, tak nechceš to skompilovať. Spravíš nejaký kurz, že vypíšeš tieto, chceš do toho jedného CSS-ka a toto ti nejde prihodne. Čiže časť zrobí kompas, časť zrobí nejaký tasker. A ten tasker už nastavíš potom aj na JavaScripte, na všetky tie prestavky okolo toho. Čokoláda vám chutí? Preto ešte zlazením, keď náhodou na to bude asi to nejaký dizajner, ale keď proste chcem vykompilované CSS-ko popozerať, že kde ma povedať v SAS-e. Existuje plugin, určite poznáš Firebug. Yeah. A do neho existujú pluginy, ktoré dokážu teda pozerať SCSS. Okay. Inak je to minifikuješ akože konečne. Tak samozrejme. Ale ono, ja som zatiaľ pri vývoji došiel na to, že ak to máš dobre štruktúrované, treba, ako som uviedol, ten header, footer a tak ďalej, nemusíš to dávať. Čo kúkaš štruktúru na letenkách, čo si tam budú? Atencia. Však na GitLabe máš. Aspoň tak. Či? Hej, vo vývoji. To sú interné informácie. Čo to robíš? Dobre. Co to vyspíhneme? Ja, až to však tam nevidíš. Buttons, fonts, style. Style.
postupne, tak do hlavy. Ne, ako som hovoril, existujú implementácie v PHP a najmenšie v C, čo by mala byť rýchlejšia alternatíva k Ruby, ale väčšina teda sveta to používa zatiaľ Ruby. Lebo je to veľmi jednoduché na inštaláciu, je tam ti v podstate stačí nainštalovať Ruby a jeden gem a môžeš písať. Čiže to náhodou nemá ani cez Node.js nejakú formu. Poznajme. Ďakujem, Maťa. Neviem, na to bolo pre vás už točné, to neviem, že to bolo. Niečo, čo ste očakávali. Teraz ma vlastne napadlo, ak by ste mali záujem o nejaké iné školenia, plánujeme robiť niečo, ale možno nejaké nápady tam je od vás, čo by vás zaujímalo. Kľudne nám dajte vedieť. Napíšte na Facebook. Napíšte na Facebook. Kľudne nejaké nápady, ja neviem, tu nám bola otázka, čo robím, robíme a podobne, tak stačí povedať, hej, čo by nám zaujímalo, môžeme to vlastne prispôsobiť aj potom tomu. Alebo radi by sme to videli aj častejšie. Takže prípadne môžete nám nechať nejaký feedback, že či to bolo pre vás užitočné, aby sme vedeli, ako sa máme poučiť do budúcna. Dobre, takže ďakujem za pozornosť. Kľudne môžete debatovať ďalej, keď niekoho ešte niečo zaujíma. Ako tak oficiálne teda ukončím teraz.